Čau, tady to je s Fanlou Gamesem a Fan Games kanál CZ. A toto je Fanlou Game, který je hned po streamy. Ten stream sa píle si pečovalo iba 37 minút, je pečo, tie bývajú hodinové, alebo viacej. Toto je kvôli tomu, lebo mi tam nič skapalo a už sa mi iba akože obnovoval a vypínal, tak som mal s tým problémy. Keď to tam lagovalo, tak fakt neviem, kde ten problém si to robí tie veci alebo také. A no a kedy by tam ešte sa niečo tam akože dialo ešte také divné. Akože že by to tam mali mal tých péčok, ktoré sú tam. Tak teda to nastavené, tak si nastavte nejaké 200 alebo koľko tam je a čo by som si k toho povedal? No to je to. Like, odber, keď sa vám chce. Čo to je?